Ak hľadáte kľudné bývanie na Liptove, v Malatínach máme na predaj tento pozemok s výmerou 2073 m2. Je to miesto, kde si môžete zrealizovať svoje sny o novom domove. Vďaka štedrej výmere tu nemusíte zostať len pri jednej stavbe. Pozemok môžete využiť pre jedno veľké, komfortné sídlo, alebo ho rozumne rozdeliť na 2 či 3 samostatné časti pre viacero rodinných domov. Tento pozemok v Malatínach nie je len stavebná parcela. Je to investícia do vášho pokoja a budúcnosti v prostredí Liptova. Či tu postavíte jeden dom, alebo zrealizujete širší zámer, toto miesto vám ponúka súkromie, ktoré inde nenájdete. Príďte si sem splniť svoju predstavu o ideálnom bývaní. Ak vás ponuka zaujala, zavolajte nám a dohodnite si obhliadku.